Maximálny limit pre transakciu na Ethereu je cca 780 KB a na Bitcoine okolo 0,5 KB. Ale čo ak chceme previesť pomocou blockchainu súbory, ktoré sú väčšie než tieto limity? Na to máme IPFS a presne na to sa dneska pozrieme. Interplanetary File System alebo IPFS je súbor peer-to-peer protokolov na adresovanie, smerovanie a prenos údajov s adresou obsahu v decentralizovanom systéme súborov. Veľa populárnych kryptoprojektov je postavených na IPFS. Zatiaľ čo IPFS má viacero účelov, jeho hlavný účel je zverejňovanie údajov, ako napríklad súborov, adresárov, webových stránok a tak ďalej. A to všetko decentralizovaným spôsobom. IPFS je zložený z nódov. IPFS node je v podstate počítač, na ktorom beží IPFS software, iným spôsobom nazývaný aj peer. Je to v podstate niečo ako decentralizovaný cloud, v podstate si predstav Google Disk, Dropbox alebo OneDrive, ale namiesto toho, aby ho spravovala jedna firma, ho spravuje sieť počítačov. Ďalej sa pozrieme na problémy, ktoré IPFS rieši. A to sú overiteľnosť, odolnosť, centralizácia, výkon, linkrod, suverenita a vlastníctvo údajov, off-chain skladovanie dát, lokálny software a uzamknutie predajcu alebo vendor lock-in. IPFS používa kryptografické hashovacie funkcie na overenie integrity a pravosti súborov, čo sťažuje útočníkom manipuláciu so súbormi a ich mazanie. IPFS nemá jediný bod zlyhania a používateľ si nemusia navzájom dôverovať. Inými slovami, zlyhanie jedného alebo aj viacerých nódov v IPFS sieti neovplyvní fungovanie celej siete, a IPFS node môže naďalej získavať údaje zo siete, pokiaľ má tieto údaje aspoň jeden node na celej sieti. A to bez ohľadu na jeho umiestnenie. IPFS je open source distribuovaná sieť, ktorá redukuje dátové sila z centralizovaných serverov. A práve vďaka tomu je IPFS odolnejší ako tradičné systémy. IPFS nekontroluje, nespravuje ani nevlastní žiadny konkrétny subjekt na tejto sieti. Je to skôr komunitou správaný projekt s viacerými implementáciami protokolu, viacerými nástrojmi a aplikáciami, ktoré využívajú tento protokol a viacerými používateľmi a organizáciami, ktoré prispievajú k jeho návrhu a vývoju. IPFS poskytuje rýchlejší prístup k údajom tým, že ich umožňuje replikovať a získať z viacerých miest a umožňuje používateľom pristúpať k údajom z najbližšieho miesta, a to vďaka adresovania obsahu ako takého namiesto adresovania založeného na polohe. Inými slovami, pretože tieto údaje môžu byť adresované na základe obsahu, tak node sieti môže získať tieto údaje z akéhokoľvek iného nódu v sieti, ktorý ich má. Tým sa znížia problémy s výkonom, ako je latency alebo oneskorenie. Čiže napríklad, ak ty chceš ísť na stránku kryptokurzu, tak si napíšeš adresu cryptokurs.sk, čo je adresovanie pomocou polohy. Tá adresa je poloha tejto web stránky, čo je obsah alebo subjekt. Ak si ja zmením doménu na niečo iné a ty tam stále napíšeš cryptokurs.sk, no tak sa k mojej stránke nedostaneš. IPFS robí to, že namiesto toho, aby sme targetovali tú web stránku ako takú, akože tú adresu, inými slovami polohu, tak targetujeme obsah ako taký. Takže namiesto toho, aby si sa nejakého nódu spýtal, dostaň ma na cryptokurs.sk, no tak sa ho spýtaš, dostaň ma na stránku kryptokurzu. A nezáleží na akej adrese tá stránka je. A to nás dostáva k linkrodu. Linkrod je stav, keď odkaz po nejakom čase prestane ukazovať na pôvodne zacielený súbor, web stránku alebo server, a to z dôvodu premiestnenia zdroja na inú adresu. IPFS odstraňuje problém linkrodu tým, že ich targetuje pomocou ich obsahu a znova nie pomocou polohy alebo umiestnenia. Čiže obsah na IPFS je stále dostupný, pokiaľ ho má aspoň jeden node a nezáleží od dostupnosti konkrétnych serverov. Napríklad, ak v web hostingu na mojej stránke padnú servery, tak padne celá moja stránka. Čo znamená, že tieto tradičné spôsoby poskytovania údajov na internete majú veľmi často jediný bod zlyhania. Keď padne ten jeden server, tak tým to končí. A presne preto je IPFS decentralizovaný. Keď proste má viacero serverov alebo počítačov alebo nodov tie isté informácie, no tak keď spadne jeden, tak si zober ešte informácie z druhého. Či už je to web stránka súboru alebo čokoľvek iné. IPFS chráni suverenitu súborov tým, že umožňuje užívateľom ukladať a pristupovať k súborom priamo v decentralizovanej sieti nodov, namiesto centralizovaných serverov tretích strán. To eliminuje potrebu sprostredkovateľov kontrolovať a spravovať tieto súbory, čo tiež používateľom poskytuje plnú kontrolu a vlastníctvo na ich vlastnými údajmi. IPFS umožňuje overiteľné off-chain úložisko, a to vytvorením prepojenia medzi stavom blockchainu a adresovaným obsahom zverejneným na IPFS. A to funguje tak,
že v inteligentnej zmluve on-chain sa zapíše identifikátor obsahu alebo CID. A presne takto môžeme adresovať obsah na základe obsahu a nie umiestnenia. Namiesto toho, aby sme mali URL adresu, tak máme identifikátor obsahu. Je jedno, kde ten obsah je. Máme jeho identifikátor a podľa toho môžeme vyhľadať. IPFS ťaží z lokálneho serveru tým, že poskytuje rýchly a decentralizovaný protokol na adresovanie, smerovanie a prenos údajov typu peer-to-peer, ktorý uprednostňuje ukladanie a spracovanie údajov na jednotlivých zariadeniach. Z IPFS je možné údaje ukladať, overovať a spracovať lokálne a následne ich synchronizovať s inými IPFS nódmi, pokiaľ je dostupné internetové pripojenie. IPFS zabraňuje zablokovaniu dodavateľov, pretože používatelia majú suverenitu nad svojimi údajmi. Namiesto od tradičných poskytovateľov online úložiska nám IPFS poskytuje meniť miesta ukladania súborov, a to bez toho, aby sme menili veci ako rozhrania API alebo správu údajov. Okrem toho, vďaka tomu, že IPFS je open source, tak používatelia nie sú nútení používať nejaký konkrétny subsystém, ale môžu si kód prispôsobiť, pokiaľ základ ostane rovnaký svojim preferovaným potrebám a hodnotám. Podľa mňa, čo sa týka kryptotrhu, tak veľmi dobrý príklad IPFS sú NFT. Ako som spomenul na začiatku, na veľa populárnych blockchainoch je maximálna veľkosť transakcie niekoľko kilobajtov. Do toho sa nám kvalitný obrázok nevojde. Máme nejaké OG NFT kolekcie ako CryptoPunks, ktoré reálne aj sú na blockchaine, pretože sú to proste pixel art obrázky, ktoré sa tam reálne vojdú, pretože nie sú veľmi detailné. Ale väčšina NFTčiek nie je na blockchaine. Väčšina NFTčiek sú ERC tokeny, ktoré fungujú ako pointery alebo ukazovatele na IPFS úložisko. A to samozrejme kvôli tomu, že kvalitnejšie obrázky sa do jednej transakcie jednoducho nevojdu, tak sú uploadnuté na IPFS a majiteľ toho tokenu má prístup k tomu CID. Ľudia tiež prirovnávajú IPFS ku Gitu alebo BitTorrentu. Na základe IPFS máme aj postavené rôzne iné protokoly, najznámejší je Filecoin, ktorý poskytuje online úložisko práve na infraštruktúre IPFS. A ako taký príklad kryptoprotokolov, ktoré používajú IPFS, je Uniswap. V popise nechám tento článok, je to interview s jedným z developerov Uniswap, ktorý tu v podstate hovorí o tom, že Uniswap deployoval všetko na IPFS, potom užíva Cloudflare, aby to v podstate dostal na svoju doménu. Takisto je to z OpenSea a veľa kryptoprotokolov takto používa IPFS, ale väčšina protokolov používa IPFS iba v pozadí na backende, pretože ak môžu používať HTTPS a obyčajné DNS domény, no tak prečo nie? Je to pre každého jednoduchšie. Ale pozrieme sa na jeden taký kryptoprojekt, ktorý nemôže používať DNS a ktorý nemôže používať HTTPS, pretože sú pod sankciami, a to je samozrejme Tornado Cash. Čiže Tornado Cash v auguste minulého roku, ak si dopamätám, dostalo sankcie od OFAC a aj jeden z jeho developerov bol zatknutý kvôli tomu, že Tornado Cash používa dosť veľa ľudí na pranie peňazí. Aj napriek tomu, že väčšina ľudí ho proste používa na privatizáciu svojich finančných prostriedkov, dosť veľa ľudí ho používa aj na pranie peňazí. Čiže keď ideme na ich pôvodnú stránku tornado.cash, tak už nie je. Ale ak ideme na tornadocash.eth, čo je INS doména na Ethereum, no tak funguje. Funguje cez INS domény a cez IPFS. Čiže keď sa pozrieme tu na, tak toto je v podstate to CID, o ktorom som hovoril, ale vidíme, že tu dweb.link, čo je v podstate verejná IPFS gateway, aj tu na to píše you are using a public IPFS gateway, čo nie je úplne najbezpečnejšia vec. Čiže ak používame nejaký DeFi protokol alebo nejakú stránku kryptoprojektu, ktorý ide priamo cez IPFS, ako napríklad Tornado Cash, tak keď si na to klikneš, tak vidíš HTTPS, to nechceme. To proste nie je IPFS. Čiže samozrejme používam Brave, pretože Brave má zakomponovaný IPFS. Ideme do Web3 a zmením si to na Ask. Tak, skúsime si tú stránku načítať znova. A Brave sa vám spýta, chcem použiť Public Gateway alebo Local Node. No tak si dám Local Node. Hľadám mi to peerov, od ktorých môžem dostať všetky dáta. A sme tu. Už tu nemám to varovanie, už tu nemám žiadny DWeb, už tu nemám HTTPS na začiatku, ale IPFS.
A kebyže si zoberiem tento link a dám ho do Braveu alebo do akéhokoľvek prehľadača bez toho, aby som mal IPFS zapnuté, no tak sa stane toto. Proste sa nenájde. Čiže takto sa môže použiť IPFS a môžeš ešte samozrejme prevádzkovať ten svoj lokálny node, ako som spomínal. A momentálne ho mám zapnutý. A samozrejme to nič nestojí. Môžeš si to stiahnuť z ich oficiálnej web stránky a môžeš prispievať k decentralizácii celej siete. Tu vidíme momentálny bandwidth, ktorý je používaný cez môj počítač, čo sa sťahuje, čo sa odosiela a to je v kibibajtoch, nie v kilobajtoch, ale v kibibajtoch. Alebo pravde, medzi kibibajtom a kilobajtom nie je skoro vôbec žiadny rozdiel, je tam asi nejakých 2,4% rozdiel. Rozdiel hlavne v tom o tom, jak je to počítané a to nie je popravde veľmi dôležité pre mňa. Takže som sa do toho nejak nikdy nepozeral, ale proste takto môžeš prevádzkovať svoj IPFS node a tu si môžeš uploadnúť nejaké súbory na IPFS, dám si tam nejaký náhodný obrázok, copy CID a môžem si to CID proste niekam poslať, ja neviem, do svojho e-mailu alebo niečo a keď som na akomkoľvek inom počítači hoci kde inde, no tak si proste do IPFS vložím toto CID a nájde mi to tento obrázok. Ale ja tu nechcem zbytočne zaberať miesto, takže si ho vymažem. Čiže toto je v podstate CID Tornado Cache, čiže keď si ho skopírujem do svojho IPFS, idem tu nahore, vložím tamto CID a dám Browse, tak tu sú všetky súbory, ktoré sú použité na web stránke Tornado Cache. A toto je Uniswap na IPFS, čiže tu znova máme CID, môžem si ho dať do IPFS, Browse, a tu máme všetky súbory, ktoré sú na Uniswap web stránke. Tak a to je bolo k IPFS všetko. Naučím ťa všetko, čo viem na cryptokurs.sk. Ja som Sebastian a maj sa pekne.